Slunečný festival! Čo sa vám najviac páči? Vaše programy, aké robíte v telke. Páčilo sa mi to divadlo. Ďakujeme za divadlo. A máš rada reláciu Fidlibum? Áno. Prečo? Preto, lebo je to smiešne zaujímavé. Takže, toto je Saška. A toto je Miška. No a spolu sme na Slnečnom festivale. Saška, čo si teraz videla, aké predstavenie? To ako keby o takej myške. O takej myške, čiže možno o mne to bolo, nie? A čo by si odkázala Fidlibumovi? Že je smiešný a že ho mám rada. Pozerávaš Fidlibuma? Áno. A čo sa ti tam najviac páči? Ten taký váš kriatok a ten pezatá rúžová myš. A práve teraz som tu stretla jednu mamičku, ktorá chce niečo povedať. Že vám ďakujeme všetkým, celému štábu, aj vám trom za to, že robíte takéto pre deti relácie a že sa to deťom veľmi páči a je to veľmi osožná, dobrá práca, tak vám držíme palce. Ďakujeme. Čo by si Fidlibumovi odkázala? Že sa mi veľmi páči a že je taký svedavý. A ešte v rozprávke sa spieva, že on vie všetko, ale keď nevie, tak sa opýta. Čo sa ti páči na Fidlibumovi? Fidlibum? Dobre, tak nám niekedy nakreslíš obrázok a pošleš? Prečo sa zem točí? Prečo máme modré oči? Prečo vôbec rastieme? Prečo áno, prečo nie? Pýtajte sa, odpoviem, Fidlibum som všetko viem. Pýtajte sa, odpoviem, ja som Fidlibum. A keď neviem, tak sa opýtam.